To je jedna z najkrajších mladých slovenských herečiek. Kristián Svarinská. Ako? Ale áno, zaznelo to tu jasne. Kristýnka Svarinská. Na teba si dám okuliare. Ahojte. Čau. Ahojte, chlapci. Nemám nová hrobárka. Nemám či to. Ako znie, keď ti niekto povie, že počuj, už to hrobárka? Ale vieš, ja nie som hrobárka. Nie, som ona tam kvetinárka. Je. Kvetinárka z vodkyňa. Jedno, ale si ale tam. Máš príliš drahé kvety. Mám také kvety, aké si zaslúžia. Kristýnka, tých seriálov, v ktorých ty si bola, je veľmi veľa. Ty si začínala už ako mladé dievčatko. A teraz je čo? Ale hovorím, dievčatko, ty si bola v prvom filme, keď si mala koľko? 10 rokov? 11 rokov? No, 11, 11. Dáš pada na naše duše, to už je také ako pred neolitický film. Veď áno, a vieš, prečo ho spomínam? Lebo tam som prvýkrát ja daboval. Šumiaci strop. Všetci dúfame, že naposledy. Aj poslednýkrát. Takzvaný dvojitý dubbing Vladimíra Voštinára. Zavolali mi, že prepáč, túto farbu hlasu nemáme. Proste, mohli by ste, ja som to v živote nerobil, ale predsa len to vyskúšame. Tak už som, pozor, predabovával postavu, ktorá bola urobená zle. Vtedy pre mňa špičkovo, ale tvrdili, že zle hovorím. Tak to sa ešte len pozrite, ako to bude vyzerať teraz. Išiel som do kina hrdo, že teda budem počuť svoj hlas. A nebol si tam. Úplne iný. Pôvodný. Mňa? Jasné, že preznamená, že inou farbu hlasu, ani prvýkrát som nedaboval, iba som bol v štúdiu, ale režisér pochopil a predaboval to celé. Ale zaplatili ti? Veľmi rozumne nie. Dobre. Aj by som sa im čudoval. By som si ani nevšimol, keby ti zaplatili. Čudoval. No to je ďalšia vec. Zaplatili. Áno, bola to moja posledná skúsenosť. Našťastie tvoja prvá a teda pokračovalo to potom? Pokračovalo tak nejak, no. Prirodzene. V hrobároch sa ti darí, páči? Myslím si, že áno. Že keď ti ponúkne niekto takýto námet, že viete, bude to z pohrebného prostredia, lebo človek hrá krásne princezny, krásne slečny, krásne dámy a potom ho to vieš, omrzí, potom už je to nuda. Aj sa ti to stalo? Že už som nechcela hrať princezna. Že si tie krásne dievčatá nechcela hrať. Áno, už som dospela do tej fázy, takže prišla kvetinárka, ktorá je veľmi obľúbená v kolektíve mužskom, tak som sa rozhodla, že áno, to je tá cesta, ktorou sa chcem vydať na chvíľku. A kedy sa budeš vydávať tak na dlhšie? Ako na nejakú inú cestu? Nie, že už budeš niekoho manželka. Aha, a to sa pýtaš mňa, hej? No lebo čítali sme veľa, že opäť niekto po tvojom boku. A to si čítaš. Kedy čítal? Včera. Včera? Kde to písali? Už je to minulosť? Celkom fešák bol. Žijeme prítomný okamih. Áno, dobre. Tak áno, áno, ale dobre teraz som zmetená. Zmetená. Tak nám povedz niečo veselé svojho života. Dobre počúva. Kristýnka, on je zmetený ďaleko viac. Veselé z môjho života? No možno nemám úplne najzákladnejšie informácie. Ja neviem ale tiež veľmi. Ale svedčalo vám to. Ako, aha, dobre. Porozprávaj o ňom. To boli zábery z nakrúcenia. Teda hrobári sú nakrútení? Hrobári sú nakrútení, vysielajú sa a myslím si, že tam ešte príde k rôznym zaujímavým situáciám pre túto moju kvetinárku. Ono sa tak celkom vyvíja zaujímavo tento seriál, že som si celkom istý, že bude pokračovanie toho. My keď sme hovorili o tom, že či si s Marianom spolupracovala, tak to bolo v inom seriáli. Áno. Ako sa ti s ním hralo? Aký on je herec? My sme sa nestretli na placi. Ale v rámci projektu sme sa stretli a máme spoločných veľa kamarátov, si myslím. A už teraz viem všetko. Už si si spomenul, že kde si hral. Ja som to aj vedel, akurát teraz mi to došlo. Vieš? Ale lebo som zapozeraný. Hej, takže nejaké nové projekty, čo sa týka televízie, joj, bude tá hrobárčina pravdepodobne ďalšia. Hrobárčina. Ja by som išla trošku pokopať ešte. Máš aj nejakú vysnenú rolu, keď už hovoríš, že tie krásne princezničky nie, že Hamleta zahrať? Ja som sa tak minule vyjadrila, že ja by som si veľmi rada zahrala nejakú MMA fighterku. To by ti išlo? Veľmi. A to by sa ti aj páčilo? To by sa mi veľmi páčilo. Máš to natrénované, vyskúšané už? Áno, áno. Boxovala som chvíľku a bolo to super. To preto ten frajer zdrhol o ťa. Matko, ja vôbec neviem, čo ty máš za informácie. Ináč, priznám sa, že ani ja len skúšam. Ja vôbec neviem, ja fakt iba skúšam. A ty si trénovala tento štýl bojového umenia? No, box bola chvíľku. Aj si reálne bola v oktagóne? Nie, to som nebola. Ja som nesparovala, preto len som si dávala pozor na túto pracovný nástroj. Takže mladá, krehká žena, treba dávať pozor. Tak, tak. Kristýnka, ďakujeme ti veľmi ďakujem pekne. Ďakujem ja. A s tým chlapom som to fakt nemyslel vážne. Iba som skúšal, že či náhodou. Hej, taký Kristýnka už Svarinská, náš tajný host. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem ja.
A opäť tu máme to štádium, kedy nám zostáva už len jedno jediné poďakovať vám za priazeň v nádeji, že opäť v budúcemu inkognitu si sadnete tak radi ako k tomuto dnešnému. Pekný večer.